Malinké zrnko piesku zaseklo sa ti v topánke, keď si kráčal Saharou. Vydražil si život, keď si vstúpil na svet oázov. Zacieliš na sklamanie, hanbu či zlyhanie? Veľký tresk sa koná nehybne. Tvoj čas preteká cez okraje. Viedlo ťa sem vzrušenie, francúzština či samopal? Ťavu si osedlal a zamieril k počiatkom. Teraz čítaš básne pod oblohou alžírskou. Na papieri sa kvapka rozpustí. Zrnko piesku vo vesmíre prestupuje zrovna na zemi. Zem je zrnkom pre iných. My môžeme ostať blažení. Možno sa sem priženiť. Možno sme sami na zemi. Možno zostať vietý na zemi v jaskyni. Na hladkom povrchu ticha, v miestach, kde nie je žiadny život, my nachádzame ten náš.